Ak dlhodobo pozeráte na nejaký text veľmi zblízka, tak sa vám vaše okohybné svaly sťahujú. A jedine ako ich môžete uvoľniť je tak, že budete pozerať dlhšie do nejakej diaľky. Ja to robím tak, že napríklad vyjdem na nejakú strechu, alebo je to jedno, kde ste, hoci aj na zemi, ale pozerajte sa do diaľky a opisujte očami to, čo vidíte. Dobre, čiže budeme vlastne takto horizont opisovať očami, pozerať sa na každý predmet a pomaličky ho opisovať. Napríklad sa môžete zamerať na jeden. Ja vám ho teraz takto priblížim, na Spidermana na streche. Presne, chvíľočku zotrvať a potom idete ďalej. A takto si môžete uvoľňovať tieto okohybné svaly tým, že pozeráte do diaľky aspoň niekoľko minút. Keď budete robiť toto cvičenie každý deň a pravidelne, tak vám zaručujem, že vaše oči vám za to budú veľmi vďačné. Pre viac takýchto videí ma môžete začať sledovať na tejto stránke a samozrejme video aj zdieľať, pokiaľ sa vám páčilo. A na mojej stránke na www.zora.sk nájdete všetky dostupné prípravky, ktoré takisto podporujú vaše okohybné svaly. Lúčim sa heslom: ostaňme zdraví.